Mne je úričí, že ty nevieš, kde je Slovensko. Snaď vieš, ako pracovník na hraniciach na letisku rozoznať európsky pas Európskej únie. Ahojte, vítajte pri tomto videu, dúfam, že sa máte krásne a ak nie, dúfam, že vám toto video spríjemní deň. Dosiahli sme 10 tisíc, chápete? Okej, calm down natoľka. Ach, ale sa tak teším, ja sa teším. Ďakujem každému jednému, každej jednej z vás. I love you. Čo som hovorila, že mačacie chlpy sú vo všetkom, aj v jedle? Hej, tak aj v piti. Na zdravie. Ja som Slovenka, ale ako teda viete, žijem v Kanade a teraz už konečne aj tak, že naozaj, naozaj oficiálne, nielen s bytom, apartmánom, ktorý mám spolu s priateľom, ale už mám konečne potvrdené aj pracovné vízum a všetky tieto veci okolo toho, takže už teraz, že naozaj, že tu žijem. Ale keďže môj priateľ je Kanadian, tak som tu už aj predtým chodila a som to tak vždy nejako spájala s nejakým modelingovým tripom, že bola som tu nejaký mesiac, dva a potom som išla do Ázie pracovať. Alebo naopak, že som sa teraz vracala z Japonska a Koreji sem na nejaký čas. Kanada sa rada prezentuje ako tá krajina, aj teda zvyšok sveta podľa mňa má taký obraz o Kanade, že sú veľmi immigration friendly, že vítajú ľudí z cudzích krajín, ktorí tu chcú žiť s otvoreným náručím. No a teraz, keď som to ja mohla vyskúšať na vlastnej koži, tak som zistila, že to úplne tak není. Don't get me wrong, stále je jednoduchšie ísť do Kanady ako do USA. USA to je stratený prípad. Sú krajiny ako napríklad Francúzsko, ktoré majú nejaké špeciálne vzťahy s Kanadou, kde tieto veci prebiehajú rýchlejšie, jednoduchšie a proste menej komplikovanie a sprosto. Jednoducho, nech sa Kanada tvári ako chce, ale je to podobné ako aj v iných krajinách. Záleží jednoducho od toho, skadial si, a aj na iných veciach, na vzdelaní, no a bohužiaľ aj na etnicite a podobných veciach, no. A čo mňa teda veľmi zarazilo je, že aj ja ako biela žena strednej vrstvy som mala pomerne veľké problémy s tým sem prísť a nielen tu prísť žiť a pracovať, ale len dostať sa cez po hranice. A dneska vám porozprávam moje 3 príhody, kedy ma takmer nevpustili do Kanady kvôli totálnej hovadine. V podstate všetky tie dôvody nejako súviseli s tým, že som zo Slovenska. Lebo očividne nielen taký bežný občan z krajín Severnej Ameriky nevie, kde je naše Slovensko, ale ani pracovníci na letisku a na imigračných úradoch. Small country goals. Predtým, ako začnem rozprávať svoje story timey, svoje príbehy, tak chcem vám ešte toto dať jeden veľký disclaimer, lebo toto sú, ako som povedala, moje osobné zážitky. Vy ste mohli mať náhodou skvelé zážitky na kanadských hraniciach a možno máte také isté zážitky ako ja a odhalila som tu nejakú divnú konšpiráciu. Ok, dobre, takže začnem prvým príbehom, ktorý sa odohral niekedy ešte, neviem, či ten prvýkrát, keď som prišla do Kanady, alebo druhýkrát, už si úplne nepamätám. Mala som všetko, čo bolo treba, hej, ak chcete v Kanade byť nejaký dlhší čas, tak si potrebujete vybaviť také, nie je to úplne vízum. Volá sa to buď ETA, alebo ESTA, a nikdy si neviem spomenúť, že ktoré, jedno je pre Kanadu a druhé je pre USA. A to je v podstate také niečo ako turistické vízum, ale platí vám to na dlhšie a do Kanady to tuším platí na 3 roky, alebo tak nejako. No a vtedy som prilietala do Toronta a už som bola na tej úplne poslednej kontrole. A tam v Toronte, keď som priletela, tak ešte raz nám kontrolovali batožinu. To tak teda tiež nie na každom letisku, ale tam to tak bolo. Ja som si zabudla v ruksaku chlebík s natierkou a myslím, že som tam mala kus šunky na tom. Vtedy som ešte z času na čas jedla meso. No a teraz iným ľuďom sa takéto veci tiež už stali.
aj môj kruh kamarátov a podobne. A zatiaľ riešenie bolo to, že vám to proste vyhodia, upozornia vás na to. Niekedy musíte zaplatiť pokutu, teraz napríklad počas korony viem, že sa platí pokuta, ak si zabudnete vyhodiť jedlo. No ale ja som mala to šťastie, že som vychytala nejakého inteligentného človeka, ktorý nevedel čo a kde je Slovensko. Čiže pozeral ma ten môj pas a začal sa ma pýtať, že odkiaľ som, bla bla bla, že čo to je za krajinu, prečo prichádzam do Kanady, neviem čo, či tu nejdem predávať nejaké veci. Ja som mu povedala, že to je v Európskej únii a on že hej, že v Európskej únii, o tom Slovensku som ešte v živote nepočul. Bro, držíš v ruke môj pas? Mne je uriči, že ty nevieš, kde je Slovensko. Snaď vieš ako pracovník na hraniciach na letisku rozoznať európsky pas Európskej únie. Na tom pase je fucking mapa Európy a nápis, že Európska únia. Jesus Christ, aký slepý môže človek byť. Samozrejme, vtedy som takto nereagovala, zostala som slušná a snažila sa mu to nejako normálne vysvetliť, ale toto bol môj vnútorný monológ. Ale to už bolo vtedy úplne zbytočná snaha, lebo jeho očia som už bola podozrivá, takže ma poslal na imigračné oddelenie na letisku. Bola tam taká priemerne veľká rada, ktorá sa však vôbec nehýbala a pripadala som si tam strašne odveci, lebo tam proste boli tam len nejaké rodiny, tých minimálne 4 detí z nejakých latinskoamerických krajín alebo z nejakých arabských krajín a podobne. A ja som tam bola jediný eurocentrický človek. A samozrejme, že ma to strašne zneistilo, lebo to bolo prvýkrát, čo som skončila v tejto kategórii imigračných oddelení na letisku, lebo aj na tom letisku v Toronte tam sú viaceré tie imigračné oddelenie a každé to oddelenie rieši nejaké iné veci. Čiže mi to proste prišlo, že kde ste ma to poslali, že čo tu mám ja robiť? Ja som proste mala len šunku na chlebe. Ja tu teraz nežiadam o pracovné vízum ani sa nesnažím inak imigrovať do Kanady. A to teraz vôbec nemyslím nejak diskriminačne. Jednoducho som bola z toho rozhodená, že som nechápala, čo sa deje. Pre doplnenie príbehu, to som vám zabudla spomenúť, sľubujem, že tie ďalšie dva príbehy poviem lepšie. Ja som v Toronte vtedy len prestupovala, ešte som mala ísť o nejakú hodinu a pol na ďalší let do Montrealu. To je to mesto, kde teraz bývam. No a tým pádom som logicky po nejakej polhodine v tej rade sa snažila získať nejaké informácie v tej rade, ktorá sa furt nejako nehýbala. A opýtala som sa jedného SBS-kara a jedného tam ďalšieho pracovníka, že ako to celé ešte bude trvať, lebo máme ešte ďalší let a ak by som mala dozmeškala ten let, že či ho bude mať nejako finančne vynahradený alebo či mu dávno nejaký let, ale proste aký je postup. A obidvaja mi v podstate len povedali, že mám byť ticho a čakať v rade. Lebo, okej, takto sa asi zaobchádza s imigrantmi. O nejakú hodinu neskôr a tým pádom samozrejme som zmeškala svoj ďalší let. Som sa konečne dostala na rad. Prišla som k dvom pracovníčkám, ktoré ma mali skontrolovať. Vyložila som tam celú svoju batožinu, dala som im svoj pas. A jedna z nich zoberie ten pas, pozerá sa naň. Pozerá sa na moju letenku a potom začne kričať cez celú izbu až na druhý koniec k nejakému ďalšiemu jej spolupracovníkovi. Odkedy kontrolujeme ľudí, ktorí prilietajú z Prahy? Potom sa pozrela na mňa, pýtala sa mňa, prečo tu som. Ja som jej tiež iba povedala, že sama neviem. A aspoň z tej celej hroznej stresujúcej situácii sme sa potom nakoniec na tom trochu smiali, aspoň my tri baby tam, že wow, toto bol proste dobrý omyl, že tu som čisto preto, lebo nejaký kolega nevedel, kde je Slovensko. Ale tak keďže som už tam bola na tom imigračnom, tak podľa protokolu ma museli skontrolovať, takže sa ma pýtali na môj celý životný príbeh, na úplne, na každý detail, fakt som im tam rozprávala celý svoj fucking život. No a potom ma pustili a
tie ženy už boli milšie a tie mi potom povedali, že hej, jasné, že bude mať preplatený ďalší let a že teraz by malo ísť nejaké ďalšie lietadlo o pol hodinu a že to by som potom asi ešte mohla stihnúť. A potom som už normálne ten let stihla a dostala sa za priateľom a už bolo všetko v pohode. Druhý takýto môj zážitok sa odohral minulý rok. Ešte na začiatku minulého roka, keď koronavírus bol v podstate len v Číne a tak prišiel do Južnej Koreji a moto všetkých západných krajín bolo v podstate nepanikárte, kľudne môžete cestovať, toto som aj tak nepríde. A môj priateľ a ja sme presne navtedy mali už dlhšie naplánovaný výlet do Bali. Mali sme tam byť mesiac, toto som už proste chcela asi 3 roky. A nakoniec sme ten výlet museli skrátiť a po týždni sa už vrátiť naspäť. Čiastočne aj kvôli tomu, že korona teda predsa len sa ukázala byť závažnejšia ako len nejaká lokálna epidémia a začala sa teda rozširovať tak celosvetovejšie, respektíve už sa rozširovala, ale v tom bode to západné krajiny priznali a začali to komunikovať aj verejne. A Kanada vtedy oznámila, že budú na neurčitý čas uzatvárať hranice, že úplne pre všetkých ľudí až na občanov a na teda nejakých tých essential healthcare workers, na, pre doktorov a teda, hej, pre týchto ešte samozrejme bolo otvorené. Tým pádom ja ako Slovenka a nie občanka Kanady by som sa nemohla vrátiť naspäť a nevedela som, kedy by som znovu uvidela priateľa a náš pôvodný plán, Marvin shut up, a môj pôvodný plán vtedy bolo ísť po Bali, pracovať do Japonska modelingovo a potom ísť do Kanady. Takže sme sa rozhodli teda, že sa vrátime do Kanady potom týždni na Bali. Každopádne to múdre a logické rozhodnutie bolo vrátiť sa naspäť do Kanady pre nás. Čo najrýchlejšie predtým, ako uzavrú hranice, lebo keď to začali prvýkrát oznamovať, tak samozrejme inteligenti nedali dátum, že kedy konkrétne uzavrú hranice. Mali sme nakoniec ale obrovské šťastie, aj teda napriek tým problémom, ktoré som mala na imigračnom, ktorom teda ešte poviem, lebo podarilo sa nám prísť do Kanady, aj mne, a deň potom, ako sme vstúpili do Kanady, uzavrali tie hranice a už by som sa tam nedostala. Asi by som sa tam najbližšie dostala. Neviem, ešte stále sú tie hranice uzavreté. Aspoň teda čiastočne. Teraz sa to už s nejakými výnimkami, ale tých je ešte stále strašne málo. Ja som to už spomínala v poslednom Girl Talku, že mne, odkedy som potom odišla na Slovensko, trvalo 9 mesiacov sa sem dostať naspäť, takže mali sme fakt šťastie vtedy. Ale teda trošku poďme späť k tomu imigračnému. Keď som teda už prišla na to letisko v Kanade, tak ja som zase skončila na imigračnom, lebo vtedy chystali uzavrieť hranice, aj keď teda v tom momente, v ten deň, kedy som tam ja prichádzala, tak hranice ešte uzavreté neboli, takže trošku to bolo aj neférové. A že prišla som na ten imigračný. Prvá otázka od tety na recepčnom začal na mňa hovoriť takým tónom učiteľky na základnej škole, ktorá bola práve vyprovokovaná svojimi žiakmi. Pani, a vy si myslíte, že teraz je múdre cestovať? Kámo, týždeň dozadu je tam pečiatka v mojom pase, na ktorý sa práve pozeráš. Ešte vaša krajina oznamovala, že kľudne môžeme cestovať a že sa nemáme ničoho obávať. Ja neviem predvídať budúcnosť. OMG. Bohužiaľ v takých momentoch, ako aj žiaci na základnej škole, nemôžete veľmi odvarávať učiteľke, musíte zostať chludný, lebo situáciu ešte len zhoršíte. Snažila som sa aj pokojne vysvetliť, prečo sa vracam do Kanady. Ona pokračovala tým hrozným tónom, vôbec nepočúvala asi ničo, hovorím, a poslala ma ďalej k nejakému ďalšiemu spolupracovníkovi, ktorý ma mal poriadne skontrolovať.
Čiže podobne ako v mojom predošlom príbehu som tam zabila nejakú dobrú hodinu a potom som sa dostala na rad a zase to bolo také, že ten pracovník sa pozrel na môj pas a poslal ma ďalej, že všetko je v poriadku. Čiže fakt ono to strašne záleží, že akého človeka vychytáte. A síce aj v tomto prípade to, že som skončila na tom imigračnom in the first place, bolo kvôli tomu, že som zo Slovenska, tak potom už záleží na ľuďoch, ako s vami budú zaobchádzať, či si o vás myslia, že ste podozrivý kriminálnik, alebo že ste úplne obyčajný človek, ktorý proste pochádza z krajiny, ktorá není až taká známa celosvetovo. Ak sa vám video zatiaľ páčilo, tak budem veľmi rada, ak ma podporíte lajkom alebo komentárom. A ak odo mňa chcete vidieť viac, tak nezabudnite stlačiť na odber. Ďakujem veľmi pekne a vraciame sa naspäť k videu. No a tretí príbeh je celá tá shit show, ktorá bola moja cesta sem. Skrátka preto, lebo som išla navštíviť rodinu a Kanada už mala dávno otvoriť hranice. Povedali, že to otvoria v septembri a nakoniec s prísnymi pravidlá, takže... Skončila som to na Slovensku tých 9 mesiacov a potom po dlhých vybavovačkách, po takomto zozname dokumentov všelijakých možných a po snahe pre istotu vybaviť si dva spôsoby, ako sa sem môžem dostať. Ten jeden bol, že sa náš vzťah vlastne zoficiálni s môjim priateľom. Volá sa to Common Law Partner a tým pádom by som spadala pod kategóriu blízkej rodiny. A druhá vec bola, že po polročnej úplnej nefunkčnosti, proste úplného stopu imigračného, aspoň čo sa týkalo vystavovania víz, pracovných víz, tak konečne mi potvrdili moje pracovné vízum, ktoré som teda dokopy vybavovala jeden celý rok. A je teda kvôli týmto komplikáciám. A teda obidve tieto veci boli mojou vstupenkou do Kanady. Predtým, ako som si kúpila letenku, sme spolu s priateľom samozrejme všetko prezreli. Všetko sme skontrolovali, čo to naozaj je v poriadku, či naozaj sem môžem prísť a teda. Priateľ aj písomne, aj telefonicky komunikoval s imigračným úradom a uisťovali ho, že všetko bude v poriadku a že teda máme všetko potrebné a že budem môcť vstúpiť do Kanady. Mala som odlietať z Viedne a potom prestupovať vo Frankfurte. Na to, aby som mohla prísť, tak som potrebovala mať vybavený PCR test a teda negatívny výsledok PCR testu a ten negatívny výsledok nemohol byť starší ako 72 hodín. Problém je to, že PCR testy, ich vyhodnotenie trvá dlhšie ako antigenové a keďže som teda potrebovala byť 100% istá, že bude mať na čas výsledok, tak som si termín na PCR test zajednala tak, že akurát mi to vyjde na tých 72 hodín, že to budú 3 dni, odkedy som si spravila ten test, keď sem teda priletím. Pardon. Prišla som do Viedne, odovzdala som batožinu, všetko v poriadku a potom som už na gate čakala. Celkom som bola prekvapená, že koľko veľa ľudí bolo na letisku. Letela som aj dosť skoro, plus korona. No každopádne, bola som na tom gate a pomedzi tých ľudí chodili takí dvaja pracovníci, ktorí kontrolovali tie COVID testy a ak teda si mala v poriadku test, tak si dostala taký papierový náramok, že teda si v poriadku, hej. No a prišli ku mne a pozerali na to a nejaké to nesedelo, tak ma zavolali k tomu desku, k tomu stolu, čo tam teda je pri tom gate, že ide kontrolujú pasy. No a tam mi povedali, že môj test je príliš starý a že neplatný tým pádom a že ma nemôžu vpustiť na tento let. Lebo do Frankfurtu, do Nemecka je potrebné mať najviac 48 hodín starý test a to nám nikto nepovedal, ani keď sme sa konkrétne pýtali na informácie ohľadom koronatestov a či ten 72 hodinový PCR test pre Kanadu platí pre celý let, ktorý nám spoločnosť povedala, že áno.
Očividne nie. A to bolo v mojom prípade nie len neskutočne otravné, ale ja som tento let potrebovala dostať. Ja som musela ísť na tento let, lebo som mala nielen potom prestup vo Frankfurte a aby som stihla ďalšie lietadlo, ale zaviedli takú inteligentnú vec pre pricestujúcich z Kanady. Zaviedli to preto, aby odstrašili ľudí od cestovania. To akože reálne takto odôvodnili, hej, toto je reálne dôvod. Že po pricestovaní máte nielen povinnú 14-dňovú karanténu, ale musíte teda sa dať testovať na letisku po prilete a potom čakať na výsledok toho testu v hoteli, za ktorý si samozrejme platíte vy. A existuje teda zoznam tých hotelov, ktoré sú odsúhlasené štátom a z toho zoznamu si môžete vybrať. A aj ten najlacnejší hotel, ktorý som si vybrala, teda ja, na výber tam sú ďalšie také hotely, že Hilton a podobne. Nebol tam veľký výber nejakých lacnejších. Ale teda aj ten úplne najlacnejší, a poviem vám, že to fakt nebol nejaký úžasný hotel, fakt to bola dosť diera. Aj za ten hotel som zaplatila 800 eur za 3 noci a nakoniec mi ten výsledok prišiel už po jednej noci, ale musela som zaplatiť aj tak za tie 3, lebo také sú pravidlá a peniaze sú nenávratné, lebo to tak štát určil. Proste vidíte, celé je to robené tak, aby to odstrašilo ľudí a aby necestovali. Nie pre bezpečie. Akože čiastočne hej, ale to není hlavný dôvod. Akože toto nie je len stupidita kanadských politikov, ale čiastočne aj ľudí, ktorí začali nejako veľmi cestovať. Jak sa začalo očkovať, tak ľudia išli na dovolenky proste hneď a aj tí, ktorí neboli zaočkovaní a podobne, takže preto sa toto zaviedlo. Či teda ja som jeden z tých ľudí, ktorí silou mocou potrebujú ísť do Mexika na dovolenku, do Karibiku a podobne, alebo či som proste len človek, ktorý sa snaží vrátiť sa späť k svojmu priateľovi, a teda domov, to je jedno. Potrebujem mať tento hotel a tie hotely sa rezervujú dopredu a fakt, že dlho dopredu, my sme ho rezervovali asi mesiac dopredu, a sú veľmi rýchlo obsadené. Čiže by som nezmeškala len ten ďalší let, zmeškala by som aj test na letisku v Kanade, na ktorý som sa tiež musela objednať a mám tam konkrétny čas, na ktorý tam mám byť. Prišla by som aj o ten hotel a znovu si musela rezervovať ďalší hotel za ďalších 800 eur a tých predošlých 800 eur by mi prepadlo. Takže pochopiteľne, keď mi tam hovorili vo Viedni, že ten môj test je neplatný a že ma nemôžu pustiť na toto lietadlo, tak som sa snažila robiť všetko preto, aby ma pustili. Vysvetlila som situáciu, snažila som sa proste pýtať, či sa náhodou nedá spraviť tuto nejaký test a tade a tade. Ale odpoveď na každú moju otázku bola, my za toto nie sme zodpovední, choďte si zobrať vaše kufre a riešte to s nejakými inými ľuďmi na letisku. Jednoducho, nedalo sa. Nedalo sa ich nejako prehovoriť, nejako s nimi komunikovať, proste nič. Nebolo to možné a takto poslali potom do keľu mňa a ešte aj jedného ďalšieho pána, ktorého to úplne zložilo, ktorý sa tam vedľa mňa rozplakal. Úprimne, cítila som sa podobne, takže som celkom hrdá na seba, že som udržala svoje slzy a že som potom trošku plakala, až keď som už opustila gate. Tiež som úplne vychytala úžasný čas, keďže ja som na tom letisku bola o nejakej 6 ráno, kedy tam je naozaj ešte málo pracovníkov a málo ľudí, ktorí by ti možno nejako vedeli pomôcť. Ja som však potom na tom baggage claim našla takú veľmi milú tetu, to bolo, ona bola môj aniel dňa, ktorá sa potom snažila telefonovať s nejakými tými jej kontaktmi vo Frankfurte a zistiť by nejaké informácie teda. No, naozaj bola veľmi zlatá a nakoniec teda mi postrážila batožinu, aj keď úplne nemala, dala to do toho lost and found. A ja som zatiaľ bežala ako šielená po letisku a snažila sa vyzistiť, čo môžem spraviť.
Na letisku vo Viedni je tiež testovacie centrum, testujú aj PCR testmi, aj tými antigenovými. A keďže ja som vedela, že potrebujem do Kanady ten PCR test, tak som sa snažila zistiť, či tam nevedia ten PCR test spraviť nejako možno rýchlejšie, že by som sa prípadne predsa ešte vedela stihnúť nejako dostať na ďalší let okolo nejakej 9. alebo podobne. A ešte by som vedela stihnúť ten let, ktorý potom nadväzoval vo Frankfurte, lebo tam som mala takú dlhšiu prestávku, taký dlhší odstup medzi tými letmi. Čiže teoreticky by som ešte stihla nejaké ďalšie, len som sa fakt musela posnažiť. V tom testovacom centre povedali, že nevedia úplne, že či to stihnú, ale posnažia sa blá. Každopádne, tak som sa tam nechala spraviť PCR test. Zatiaľ môj priateľ telefonoval ešte s tou leteckou spoločnosťou a on sa až začal, snažil sa vyzistiť ďalšie informácie. Zaplatila som 100 eur za ten test. Potom som sa teda spojila znovu s mojim priateľom. A on mi vtedy, prvýkrát som sa to dozvedela, povedal, že do Frankfurtu mi stačí antigenový test. Čiže ja som si kľudne mohla spraviť, pomimo toho PCR testu, čo potrebujem do Kanady, antigenový test zadarmo na Slovensku v Trenčíne, keby viem. Keby mi to niekto z tých milión ľudí, ktorí som sa pýtala, povie. Čiže som ako šialená behala naspäť na to testovacie centrum, ktoré je úplne na druhom konci letiska, čo proste nie je to úplne blízko. Takže som utekala naspäť, vyvalila som ďalších 70 eur na antigenový test, ktorého výsledok som mala našťastie veľmi rýchlo. A tým pádom som stihla ešte ďalší let o 9. a tá moja letenka teda sa prebukovala na ten let o 9. A vtedy mi môj priateľ povedal, že aspoň si teraz zažila už to najhoršie, čo mohlo sa stať na tejto ceste a že teraz by to už malo ísť ako po masle a teraz by to už malo byť všetko v pohode. A ja som mu na to povedala s mojou skúsenosťou s imigračným v Kanade, že 100% prídem na letisko v Kanade a ešte bude nejaký problém na tom imigračnom. Nechcela som mať pravdu, ale bohužiaľ, ako to býva, som mala. Táto cesta sa aj od tých predošlých líšila v tom, že v tomto konkrétnom prípade som na imigračný musela ísť a vedela som to dopredu, lebo ten druh pracovných víz, ktorý teda som mala ja, funguje tak, že dostanete teda, že ste approved, že vás kontrolujú potom, čo teda pošle všetky dokumenty, blbl, a teda teoreticky dostanete už vaše vízum, ale nadobúda platnosť až vtedy, keď vstúpite do Kanady. A áno, je to tak sprosté, že keď teoreticky ste už v Kanade a vtedy vám príde informácia, že teda dostali ste to pracovné vízum, musíte výjsť von z Kanady a znovu vstúpiť do krajiny, aby ste si ho mohli aktivovať. Hej. A teda ľudia to robia tak, že idú do Ameriky a potom idú do Kanady a tak si to aktivujú. Taký fun fact, teraz počas korony povolili aj to, že si ho môžete aktivovať zvnútra krajiny, že teraz sa dá to vízum aktivovať, aj keď ste už v Kanade. Ale teda ja som si ho chcela aktivovať pri vstupe, lebo je to proste lepšie, jednoduchšie plá. Čiže musela som ísť na to imigračné, bola som na to prichystaná, hej? Čiže keď som potom už bola na letisku v Montreali v Kanade, tak mi bolo už jedno, že týpek na kontrole pasov zase pozeral na to, že Slovakia s vypleštenými očami a poslal ma na imigračné, lebo som tam aj tak musela ísť, takže v tom prípade mi to bolo jedno. Za iných okolností by to bola ďalšia skúsenosť, idiot nevie, kde je Slovensko. Ja fakt neviem, že či to je kvôli tomu, že si myslia, že Slovensko je Rusko a že aj v Kanade panujú nejaké divné predsudky a si myslia, že tam príde nejaká ruská mafia alebo čo. Ja fakt neviem, lebo pozrite sa na mňa. Vyzerám nejako podozrivo, že by som niečo pašovala. Vyzerám ako ten nejaký stereotypný človek, ktorého by ste skôr podozrievali. Teraz nechcem podporovať také predsudky, ale
chápete, čo myslím. Fakt, že keď ja ako biela európska žena mám s týmto problémy, predstavte si, aké to musí byť pre ľudí, ktorí už zažívajú v každodennom živote rôzne predsudky a inú diskrimináciu na základe ich etnicity. Predstavte si, ako to musí byť pre tých ľudí, ktorí prídu z tej Latinskej Ameriky, alebo pre ľudí, ktorí žiadajú o azyl, pre ľudí, ktorí utekajú pred vojnou a podobne. Bola som pripravenejšia ako jednotkárka a mala som celý svoj veľký zoznam dokumentov, všetko proste, čo bolo treba. Bohužiaľ, to som vychytala totálneho debila. Je pravda, že som možno vyzerala trošku choro, lebo som bola neskutočne vyčerpaná, pochopiteľne, vzhľadom na tú celú situáciu, ale aj celkovo, keď máte za sebou taký dlhý let, tak ľudia nevyzerajú, ako keby práve prišli z spa. A možno práve preto sa ku mne ten debilko choval, ako keby som bola Pablo Escobar. Je úplne normálne, že sa ma bude pýtať, prečo cestujem do Kanady, ale zase spôsob, akým sa pýtal, bolo to také jednoducho, že a vy musíte ísť teraz do Kanady? Nemohli ste ísť pracovať nikde inám? Častokrát, keď sa ľudia pozrie na môj pás, tak nechápu, prečo cestujem toľko do Ázie a potom im vysvetľujem, že som modelka a potom tam bývajú také dve reakcie, že buď, že oh, wow, modelka, alebo druhá reakcia, áno, naozaj, a čo konkrétne, pre aké značky ste fotili, pre koho ste pracovali? A keď máte šťastie, tak vychytáte ešte takého debila, ktorý vám ani nevyká, ale rozpráva sa so mnou reálne ako s dieťaťom. Podobne ako príbehy v tomto videu, tak aj natáčanie tohto videa je plné technických problémov a o mnoho dlhšie, ako som čakala. Som späť a dúfam, že sa vám páči aspoň trošku toto svetelné nastavenie, tento aranžmán. Ak áno, tak mi to dajte vidieť v komentároch. Takže neviem, presne som skončila, ale sme teda na imigračnom v Montreali. Už sa s tým typkom rozprávam asi nejakých dobrých 10-15 minút o mojom živote. Úplne zbytočne, lebo ja už som odsúhlasená a už som teda prijatá oficiálne imigračným úradom, akože kanadským, nie tým oddelením na letisku, proste tým som potvrdená inštitúciou, nadriadeným orgánom nad týmto jedným typkom na hraničnej kontrole. A jediné, čo on má v tomto prípade teraz spraviť, iba skontrolovať, či mám všetky dokumenty, opečiatkovať a vydať mi moje pracovné vízum. Ale nie, typek sa asi potreboval cítiť veľmi dôležito. Pýtal sa ma jednu úplne zbytočnú otázku za druhou a snažil sa ma totálne zneistiť, čo áno, v určitých prípadoch môže byť tiež úloha týchto ľudí. Keď teda nejaký pracovník na tom letisku v tej kontrole dokladovej spozoruje nejaké možno veci, ktoré úplne nesedia a pošlete tam teda na to imigračné a oni teda ťa majú tak riadne skontrolovať, hej, ak teda pôsobíš nejakú podozrivu, ale v mojom prípade som proste potrebovala len vystaviť pracovné vízum. Takže som sa ho stále slušne, ale už tak asertívnejšie opýtala, že prosím vás, máte všetky doklady, ktoré vám potrebujem dať, kde je problém. No a toho nasralo, toho tak nasralo, pozdvihol sa to svoje storičky, už aj tak sedel tak vyššie odo mňa, neviem prečo to robí, asi to má po sebe zastrašujúco, postavil sa to svoje storičky a povedal mi, že no tak akože stop. Ja som tu ten, ktorý rozhoduje o tom, či ty môžeš vstúpiť do Kanady alebo nie. Ja mám tvoj život teraz vo svojich rukách, tak sa tak chovaj. Ja, ktorá som teda už 2 dni nespala, s nervami na konci, mi začali trošku slziť oči. Ja som človek, ktorý sa veľmi rýchlo rozplače a bohužiaľ potom si ľudia aj o mne veľmi rýchlo myslia, že nie som kompetentná, čo není pravda, jednoducho mi rýchlo tečú slzy, za to nemôžem, snažím sa na tom pracovať, ale proste je to súčasťou mňa a neviem to úplne odstaviť a hlavne nie v takýchto situáciách. Nedá sa to úplne, je to ľudské, že budete vyčerpaní a budete možno reagovať trošku emocionálne, keď sa snažíte fakt, že 9 mesiacov už dostať naspäť do krajiny a už ste konečne v tej krajine, už potrebujete len jednu
podrbkanú pečiatku a nejaký debilko vám teraz sa snaží povedať, že vás nechce vpustiť do krajiny. Uvidel nejakú jednu, dve slzy, ktoré mi trošku pretiekli. Čiže sa ma opýtal, že či potrebujem pauzu. Asi si uvedomil, že ten prístup predtým ku mne nebol úplne v poriadku. A ja som mu teda povedala, že nie, že môžem pokračovať ďalej. Tým pádom on si tak nejako upokojil svoje svedomie a ďalej pokračoval s debilným tónom sa so mnou rozprávať. A povedal mi, že ten dokument, čo máme, to potvrdenie o tom našom vzťahu, že som akože člen rodiny, že v našom prípade neplatí, že som si to posrala sama, lebo že som bola príliš dlho na Slovensku. A pýtal sa ma, že prečo, že keď svojho priateľa tak ľúbim, tak prečo som ho opustila na 9 mesiacov? Ako keby to bolo moje dobrovoľné rozhodnutie. Nie, že by ste sprísnili opatrenia a nemohla som sa vrátiť. Tak či tak, nemal pravdu, lebo to potvrdenie v našom prípade ešte stále platilo, lebo ten náš vzťah a tá akože platnosť nášho vážneho vzťahu bola založená na úplne iných veciach, na takých veciach, že máme spoločne byt, že som na tej zmluve nášho bytu podpísaná aj ja a podobné veci. Takže proste hovoril mi tam hovadiny, ale on je akože nadriadený nado mnou, čiže to jedno, čo ja poviem, a no, jednoducho nemala som šancu mu to nejako vysvetliť, tak som si povedala, že okej, nevadí, idem sa s ním hádať. Ako vidím, nepresvedčím ho o tomto. Že dobre, tak tu sem na tú vzťahovú vec. Viem, že mám to vízum. Viem, že mám tú druhú vstupenku do Kanady ešte. Že poďme riešiť to pracovné vízum. No a na to pracovné vízum, normálne také vízum, ak som si teda ja vybavovala, tak na to nepotrebujete mať žiadne potvrdenie od zamestnávateľa. Proste platí vám na rok a počas toho roka si už môžete v Kanade priamo nájsť nejakú prácu. No, ale keďže je korona, tak sa sprísnili tam podmienky. Je to teraz tak, že aj keď máte toto špeciálne vízum, ktoré som si vybavovala ja, tak aj tak potrebujete mať nejakého zamestnávateľa, ktorý za vás ručí už proste mať vybavenú prácu. To som sa teda ja vybavila, na Slovensku som pracovala teraz, keď som bola doma ako baristka. Jedna moja kamarátka tu má kaviareň a teda hľadajú nejakých baristov, tak mi to vybavila. No, a na to sa vypisuje teda taká špeciálna forma dokumentu, že teda ručí za vás. On mi tam začal tvrdiť, že potrebujem už mať pracovnú zmluvu. Že on potrebuje vidieť moju pracovnú zmluvu. Že toto, tento dokument o tom, že za mňa ručí, neplatí. Že to je príliš málo. Že potrebuje mať pracovnú zmluvu. Čo potom? Pozerali sme to, pýtali sme sa z imigračného úradu. Jeho vadina. Proste, neviem. Zasadol si na mňa, potreboval sa ukázať ako dôležitý, neviem. Alebo, neviem, si myslel, že zastavuje ruskú mafiu. Ok, Natálka, predýchaj. Tak, ktorý mi začal aj trošku slziť oči a vtedy som to povedala, že ok, dobre, že idem teda zavolať tej svojej zamestnávateľkyne a on teda mi povedal, že nie, že oni zavolajú, blá. A to je aj v poriadku, že je zavolá, preveruje, ale jednoducho celá tá konverzácia predtým nebola v poriadku. No ale že ja už som proste v tom momente, chápete, úplne nervy v zadku, lebo neviete, záleží to na tomto jednom debilovi, čo sa dostanete do krajiny a neviete, čo na vás vytiahne. A ja sedela som tam a už som očakávala najhoršie, že sa budem musieť vrátiť do Slovenska. Že už úplne teda pôjdem bankrot, lebo vďaka korone teda moje zárobky išli veľmi do nuly. A tak, no, že dobrý, som musela platiť za nejaké, neviem aké drahé letenky, last minute, ktoré vedia stať aj teraz počas korony aj 2000 euro. Takže super, proste toto už boli moje myšlíkové pochody. No a potom ma teda zase zavolala k sebe a dávajúc mi moje pracovné vízum mi hovoril, tak volal som teda s vašim zamestnávateľom a rozhodol som sa ja z môjho dobrého srdca, že vás pustím. Tentokrát priviem očko. Vnútorná ja by som sa tam s ním rozhádala, vonkajšia ja zobrala papier a išla.
toto bol môj tretí zážitok na kanadskom imigračnom na letisku. Takže no, ako som hovorila, veľmi záleží od toho, akých ľudí vychytáte, ale je zaujímavé, že zo všetkých tých mojich kamarátov, ktorí tu mám, ktorí sú zahraniční a väčšina teda sú Francúzi alebo Angličania, len ja som mala tieto problémy. Som fakt zvedavá a napíšte mi naozaj do komentárov, ak máte takéto nejaké skúsenosti, či ste zažili niečo podobné ako ja, nemusí to byť ani že kanadské imigračné. Možno ste mali nejaké divné zážitky v Amerike, aj to sa stáva často, myslím USA, alebo v nejakej úplne inej krajine, napíšte mi to do komentárov. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že ďalšie videá, ktoré by som chcela spraviť o Kanade, budú trošku pozitívnejšie ako toto, keďže Kanada je dosť cool place, ale to imigračné. A teraz myslím nielen to na letisku, ale aj celý ten úrad. To bola tiež katastrofa. S nimi komunikovať to bolo tiež rôzne. Keby ešte aj toto začnem hovoriť, tak tu sedíme do rána. Dúfam, že sa vám toto video teda páčilo. A ak áno, zanechajte mi like. Budem veľmi rada, ak sa pozriete na moje sociálne siete. Na môj Instagram, kde zdieľam aj modelingové fotky. A teda teraz počas korony, keď som robila menej modeling, tak som aj ja tam fotila také svoje nejaké DIY photoshootingy a podľa mňa celkom dobre tie fotky vyzerajú. Pozrite sa taktiež na môj TikTok, tam tiež tvorím podobný content ako tu. Nie tie isté videá, ale tiež do toho smeru niečo. A budem veľmi rada, ak si vypočujete aj náš podcast, ktorý robím spolu s mojím priateľom. A teraz, keď som tu, už sme sa o tom rozprávali, už sme si našli aj tému, budeme nahrávať ďalšiu epizódu podcastu. Ďalšia epizóda by mala byť o vegánstve a na to ste mi už poslali nejaké otázky, takže si myslím, že to by vás mohlo zaujímať. A ak nie na týchto sociálnych sieťach, tak sa vidíme tu, na YouTube, pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Ahojte.